12. januára sa uskutočnilo druhé zasadnutie Mestského zastupiteľstva Stará Turá. Poslanci vzali na vedomie uznesenia z 38. zasadnutia a 1. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Vedúca finančného oddelenia Mestského úradu informovala poslancov o finančnej situácii mesta k 1.1.2011. Vo verejnom hlasovaní boli zriadené komisie Mestského zastupiteľstva a boli zvolení ich predsedovia. Poslanci schválili za sobášiacich primátora mesta Jana Kiša a poslancov Soňu Krištofíkovú a Leopolda Barča. Primátor predstavil svoju zástupkyňu Soňu Krištofíkovú. Na Mestskom úrade pracujem už 7 rokov, správujem oblasť školstva, kultúry, aj sociálnych vecí čiastočne, tak by som v tejto oblasti chcela pokračovať a vylepšiť pre občanov to, čo sme v podstate my v tom volebnom programe sľubovali, čo sa týka sociálnych vecí, zlepšiť podmienky pre našich starších spoluobčanov, čo sa týka školstva, zlepšiť podmienky pre deti, hlavne predškolského veku v materských školách, pretože detičiek nám pribúda a potrebujeme pre nich skvalitniť prostredie, v ktorom sa ďalej majú vzdelávať. Prednostom Mestského úradu sa stal Ján Volár. Túto prácu nezačínam znova, vlastne je to pokračovanie toho, čo som robil pred 4 rokmi po dobu 12 rokov. A tie ambície, je to vlastne snaha pokračovať o zveľaďovaní tohto mesta. To znamená, že aby bolo vidieť, že to mesto rastie do krásy, tak v prvom rade by sme chceli zmeniť určitú časť fungovania aj Mestského úradu voči občanom. Sú tu nejaké problémy v komunikácii, takže toto bude jedna z prioritných úloh, čo sa týka práce Mestského úradu. No a potom samozrejme je to pokračovanie a hlavne teda dozorovanie nad kvalitou vykonávaných, rozbehnutých projektov na tak ako Dom kultúry, základná umelecká škola, teda ľudová umelecká škola a všetky tie projekty, ktoré vlastne sú rozpracované. Poslanci v tajnom hlasovaní odvolali doterajších a schválili nových zástupcov mesta v štatutárnych a dozorných orgánov spoločnosti s majetkovou účasťou mesta. Na zastupiteľstve sa prerokúvali aj jednotlivé úlohy pre primátora, ktorých plnenie sa premietne do priznania odmien na rok 2011. Poslanci schválili všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s odpadmi, ktoré bolo rozšírené o nakladanie s obalovými materiálmi. Na zastupiteľstve boli prerokúvané aj majetkové záležitosti právnických osôb pôsobiacich v meste. V predvianočnom období uviedli na námestí Slobody v Starej Turej do života druhé doplnené vydanie monografie Stará Tura naše mesto. Posledná publikácia o Starej Turej vznikla pred viac ako štvrťstoročím v roku 1983 a myslím si, že Stará Tura má bohatú históriu a máme o čom písať. Anna Halinárová spolu s autormi pánom Ragačom a Zemenem knihu symbolicky pokrstili čistou vodou z potoka Trstie, ktorý našim mestom preteká a v minulosti bol najväčším zdrojom vody, poháňajúcej staroturianske mlyny. Podieľať sa na tvorbe takéhoto diela, aby sme zanechali odkaz pre mladú generáciu a potešili starších tým, že môžu spomínať, môžu si listovať, pozrieť obrázky a vrátiť sa trošku do života v Starej Turej v minulosti. V tvorbe kníh sa podieľajú aj občania Starej Turej, predovšetkým pri kapitolách o novodobej histórii po druhej svetovej vojne a po roku 1989. Financovanie výroby tejto publikácie zastrešovali 4 úspešné granty Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Trenčianskeho samosprávneho kraja a kniha tiež získala finančnú podporu podnikateľov pôsobiacich v Starej Turej. Budeme ju predávať v Infotúre a na Mestskom úrade. Monografia má pevnú väzbu, je plnofarebná s 270 stranami a vyšla v nakládke 3000 kusov. Pod záštitou Krajského centra voľného času v Trenčíne sa 9. a 10. decembra uskutočnilo v Strednej odbornej škole v Starej Turej krajské kolo súťaže praktickej zručnosti v elektronike Zenit 2010. V kategórii A súťažili stredné priemyselné školy a gymnázia, v kategórii B stredné odborné učilištia. 28 študenti riešili teoretickú časť, kde formou testov odpovedali na 30 otázok z oblasti elektroniky. V praktickej časti realizovali zapojenie dvojitej hracej kocky vyobrazenej pomocou svietiacich LED diód.
Odborná komisia vyhodnotila obe časti, z ktorých prví dvaja najúspešnejší riešitelia postúpili do celoštátneho kola, ktoré sa bude konať v Nových Zámkoch. Medzi ocenenými bol i Martin Valášek zo Starej Turej.